Hip-hop vznikol v 70. rokoch 20. storočia v New Yorku v mestských častiach obývaných predovšetkým černošským obyvateľstvom. Počas dlhých rokov sa vyformoval až do dnešnej podoby. Celosvetovej mestskej subkultúry, ktorá zahŕňa celkový životný štýl vrátane módy a hudby. Amerika je rodiskom hip-hopu a tam sa mu aj najviac darí. Umelcov, ktorí sa venujú tomuto štýlu, sú stovky a niekoľko desiatok z nich na ňom zarába milióny dolárov. Obrovské sídla, luxusné auta, masívne šperky a krásne ženy. No existuje odvrátená strana hip-hopu. Mnoho reperov vyrastalo v chudobných štvrtiach, v ktorých kriminalita priam kvitne. Museli sa stretávať so zbraňami, drogami a nekalými obchodmi. No ani sláva, úspech a peniaze ich však nedokážu zbaviť starých zvykov. Niekoľko z nich dokonca násilie aj propaguje vo svojich piesniach a videoklipoch. Lil Wayne len pred pár dňami nastúpil do väzenia na ročný výkon trestu za nelegálne držanie zbrane. T.I. si svoj ročný trest už stihol odsedieť. DMX dostal 6 mesiacov za porušenie podmienky, ktorú dostal za držanie a užívanie kokainu. Snoop Dogg mal 3 roky zákaz vstupu do Veľkej Británie pre jeho zlú povesť, do ktorej tiež patria zbrane, drogy a strety s políciou. NASA zadržali za jazdu pod vplyvom alkoholu a neskôr vysvetlo, že v tom čase aj pod vplyvom marihuany. Reperka Lil Kim má zase problémy s daňami, na ktorých dlhuje takmer $1 000 000. O $500,000 menej dlhuje ďalšia žena v hip-hopovom priemysle Eve, ktorá má na konte aj zadržanie za jazdu pod vplyvom alkoholu. Vždy sladký Chris Brown si musel odpracovať desiatky hodín verejnoprospešných prác za násilné napadnutie svojej vtedajšej priateľky spevačky Rihanny. 50 Cent dokonca vykreslil svoju pohnutú minulosť v autobiografickom filme Get Rich or Die Trying. Na Slovensku sa našťastie hip-hop stále drží v medziach zákona. Úspešných reperov vieme spočítať na 2 rukách a tých, čo sa hip-hopom živia, na jednej. A zda najúspešnejším hip-hopovým umelcom na Slovensku je Patrik Vrbovský, ktorého verejnosť pozná pod menom Rytmus. Na scéne je už od roku 1992 a so svojou skupinou Kontrafakt spolupracuje od roku 2001. V roku 2007 sa im podarilo za 10 dní predať 10 000 kópií svojho albumu Bosk na rozlúčku, čo je na slovenské pomery naozaj vysoké číslo. Aj keď hip-hop je v našej malej krajine v podstate ešte v plienkach, dokáže pár jedincom priniesť pekné peniaze. Ostáva nám len dúfať, že im sláva nestúpne do hlavy natoľko, že sa pustia do porušovania zákonov podobne ako kolegovia v Spojených štátoch. Slovenský hudobný trh poskytuje veľmi málo príležitostí pre mladých nádejných hip-hoperov, ktorí by sa tiež radi prezentovali svojou tvorbou. Volám sa Adam, môj pseudonym je Ady, rapujem asi 6 rokov. Takže s hip-hopom som sa stretol asi keď som mal 12 rokov. Námety berem v situáciách určite, čo sa stali v živote, lebo ľúbol sa, aby som rapoval o tom, čo najpoznám, o čom hovno ven. Inšpirujú ma ľudia, všetko prostredie ma inšpiruje, no a potom z toho čerpám, z ľudí hlavne, keď mám nejaké pocity alebo niečo, tak to proste sadnem za klavír a dám to do hudobnej formy. Podľa mňa hip-hop na Slovensku je strašne úbohý, pretože väčšina reperov si myslia, že jedna tematika im úplne stačí k tomu, aby boli úplne dobrí. A bohužiaľ je to len fakt pár individuí, ktorí sa dokázali presadiť a vedia si to udržať. Ale aj tak to nestojí za nič. Moje koničky sú... Klik-klak. Strikovanie. Hudbu si zavil. Ja mám rád Víška. Ne, spolu už rok. Ide to pekne. No. Ale no. Ja mám rád Adyho. Ja mám rád Mikela. Na Slovensku není šanca sa presadiť. Teraz po dnešnej dobe, pretože nie sú na to financie a vydavateľstva sa boja o svoju holú riť. Tak šancu má podľa mňa určite každý. Je tu veľmi veľa ľudí, čo robí to, čo ja.
Lenže veľa ľudí to nebere vážne a nemá k tomu žiadny vzťah a robí to len preto, lebo to je v mode. No a preto si myslím, že mám väčšiu šancu, jak tí ostatní. Moja hudba je teplá. Jasne, že mám šancu, som najlepší. Takže Ani, ahoj. Keď to budeš pozerať, tak prosím ťa, ozvi sa mi na 09 512 742 892. Práve na tomto mieste chalani tvoria svoju hudbu. To sa chcú prezentovať aj na dlho plánovanom koncerte, ktorého sa ich fanúšikovia už nevedia dočkať. Adam Miščík skladá v tomto provizornom štúdiu hip-hopovú hudbu. Pod umeleckým menom MC Adi spolu s Mikelom tvoria podklady na elektrickom klavíri a počítači. Texty sú Adiho najsilnejšou stránkou a nahráva ich pomocou špeciálne upraveného mikrofónu. Svojou tvorbou sa prezentujú na koncertoch doma aj v zahraničí. Spravím hudbu, napíšem text a nahrávam to cez mikrofón. Budeme do štúdia, alebo si iba prednahrávam doma, ale celé správanie pesničky trvá tak 4-5 hodín od písania textu, správania hudby a nahrania. Takže naše posledné koncerty, neviem, asi taký najlepší sme mali v Stropkove. Zlatý Stropkov. Ďalší koncert budeme mať v Music Klube. Bude tam krst nášho nového albumu s novou show, Restart Show sa to bude volať. No a chystáme po tom koncerte aj turné, vlastne po tom krste. Turné bude po celej Európe, uzavrieme to celé na Slovensku. Chcem byť kvalitný, šťastie zabil si. Strávili sme zaujímavý deň v spoločnosti dvoch perspektívnych mladíkov, ktorí menej priaznivé vyhliadky na ich vytúžený úspech neberú chuť ďalej tvoriť hudbu a vkladať do nej svoje názory, myšlienky a emócie. Ich nadšenie a celkový životný postoj ich však predurčuje k tomu, aby boli jednými z mála, ktorým sa možno podarí prelomiť hip-hopové ľady na Slovensku.